Vítajte pri sledovaní magazínu pre Petržalčanov. 3 dní žil Dom kultúry Lúky umením a zábavou. Každý bez rozdielu veku sa mohol zapojiť do tej, ktorá mu bola srdcu najbližšia. Zaujímavou atrakciou bol detský swap, výmena oblečenia a hračiek. Deťom učarovala aj cirkusová škola, ale aj tvorivé ateliéry, baletná škola či herecký inštitút. S kamerou sme nazreli takmer do každého z nich. Petržalka má voľné miesta pre školkárov. Ak má niekto záujem o umiestnenie svojho dieťaťa, ktoré najneskôr 1. septembra dovršilo 3 roky, môže čím skôr zavolať na číslo 0947 487 101. Ak sa nenaplní kapacita staršími, budú príjmať aj deti, ktoré budú mať 3 roky do 31. decembra. Nová materská škola v budove základnej školy Turnianska by mala byť otvorená k 15. októbru a tam tiež ešte ostali voľné miesta. V Petržalke finišujú s treťou fázou kosby, posledné úpravy robia ruční kosci. Do konca roka prebehnú ešte 2 fázy kosenia. Pokračujú aj s nutnými orezmi zelene a drevín. Výsledkom je krajší parčík na námestí Hraničiarov, kde orezali 20 stromov. Náročnejšia úprava námestia Hraničiarov by mohla byť uskutočnená už na jar budúceho roka. Magistrát finišuje s prípravami regulovaného parkovania, ktoré spustia na jeseň v prvých zónach Bratislavy. V časti Dvory 4 preto už samospráva začala s vyznačovaním parkovacích miest a testovaním efektívnejšej kontroly parkovania prostredníctvom objektívnej zodpovednosti. Základom regulovaného parkovania bude systém na nákup parkovacích kariet, rezidentských, bonusových, návštevníckych a abonentských. Registrácie do systému na nákup parkovacích kariet spustí magistrát pre obyvateľov zóny Dvory 4 v Petržalke 1. novembra a samotná regulácia parkovania bude spustená od 1. decembra. Uplynulý víkend sa od piatka do nedele konali Dni Petržalky, avšak kvôli kapacitným obmedzeniam sa akcie konali na rôznych miestach v Petržalke. My sme sa s našou kamerou vybrali do Domu kultúry Lúky, kde sa konalo viacero workshopov. Ako prvý sme navštívili otvorený ateliér cirkusovej školy. V prvom rade teraz sme akurát zahájili túto takú otvorenú dielňu. Je to prístupné pre verejnosť, je tu tréning vystúpení, ktorý si môžu vlastne pozrieť záujemci o naše workshopy alebo krúžky a takisto tu máme dve asistentky, ktoré budú ukazovať deťom naše základné zručnosti a vysvetľovať, že čo všetko sa môžu u nás naučiť. Musí mať človek nejaké fyzické predpoklady na to, aby mohol začať navštevovať takú cirkusovú školu? Alebo je to možné naučiť aj človeka, ktorý nikdy predtým nič také nerobil alebo sa až tak nehýbe veľmi? No práve, že cirkus je ponúka strašne široký výber disciplín a je to naozaj pre každého, ako keby každému sa môže niečo zapáčiť. Niekomu sa páči pracovať rukami, žonglovať mozgom, niekto má radšej pohyb, tak robí akrobáciu, niektorí podľahnú ohňu a robia ohňovú show, učia sa žonglovať s palicami, točiť a takéto veci. Čo je podľa teba najťažšie z týchto čísel? Žonglovanie alebo hra s ohňom, ako si povedala, alebo nejaká taká gymnastika? No pre mňa najťažšie je manažovanie všetkých týchto ľudí, ale nie, samozrejme, že tá gymnastika je tak, teda tie vzdušné akrobácie, aj to akrobácia na sirvile napríklad si vyžaduje nejakú kondičku a to si myslím, že je také najťažšie, ale zase aj tá práca s tým ohňom má to nejaké nebezpečenstvo a tiež tam môže priniesť akože rôzne zapeklité situácie, takže treba si dávať pozor pri každom. A budete mať aj nejaké vystúpenie počas týchto dní Petržalky? Áno, mali sme už včera ohňovú show v skateparku a dnes máme o 19:00 tu na terase takú akrobaticko-tanečnú show. Máme tu aj dvoch hostí z Brazílie a z Peru, ktorí to krásne oživia, celé toto naše predstavenie. A potom večer o 10:00 na dostihovej dráhe veľká svetelná UV show. Ako druhý sme navštívili divadelný ateliér, kde sme sa opýtali, čo bolo impulzom pre založenie Hereckého inštitútu pre deti a mládež. Divadelná televízna režisérka Adriana Totíková si v podstate uvedomila alebo prišla na to, že vie veľmi dobre a veľmi správne navádzať a viesť deti k tomu a mládež, aby ich televízny alebo divadelný výkon bol čo najúprimnejší. A v podstate sme si uvedomili, že deti vedia a keď chcú, len ich musíš správne naviesť. A potom tá práca s deťmi na placi alebo v divadle nie je až taká náročná. Takže
myslím si, že toto bol základný vlastne impuls, prečo sme sa rozhodli pustiť sa do takého mentoringovania, koučovania tých detí, aby boli dobrými. Aké metódy používate pri práci s deťmi a mládežou? Dôležité je vlastne ako keby dávať slobodu, tvorivosť a rozvíjať tú kreativitu, nebrzdiť tú individuálnu a ten individuálny prístup toho dieťaťa k tej tvorbe. Ako divadlo vnímajú deti, sme sa opýtali slečny Barborky. A chcem sa ťa opýtať, či máš rada divadlo? Mám rada divadlo. Aj chodívaš do divadla, keď môžeš? Niekedy, hej. Napríklad na Babkové divadlo. No nejaké Babkové divadlo, nejakú rozprávočku. Kedy si bola? Niekedy aj teraz. Ale bolo to aj trošku také smiešne, trošku. Hneď od dvere vedľa zas bola tanečná škola Viery Sadovskej. Ako dlho sa už venujete také tejto tanečnej škole a baletu? No tomu sa venujem už 42 rokov. A 32 rokov som tu presne. Čo viete ponúknuť záujemcom o tanečnú školu alebo o balet? Ako to funguje, prebieha? Funguje to tak, že chodia sem deti od 5 rokov až po vysokú školu, kým im nevychodia. A v priebehu toho štúdia v podstate prejdú základmi pohybovej prípravy, základy ľudového tanca, základy moderného tanca, základy klasického tanca, potom klasický tanec, moderný tanec, ľudový tanec už ako v tej forme profesionálnejšej. V rámci týchto dní Petržalky ponúkame od rána workshopy. Už sme mali ráno s maličkými detičkami a teraz máme už akože so študentkami. Kreatívny výtvarný workshop zas prebiehal vonku, a to priamo na plote komunitnej záhrady, ktorý prešiel vizuálnou premenou a kde si každý okoloidúci, či už malý alebo veľký, mohol stvárniť kúsok svojej fantázie. Tak ako napríklad Vanda. Čo značí táto maľba alebo tento plot namaľovaný podľa teba? Krásu. Krásu. Čo všetko na tom plote človek môže vidieť? Vtáčiky, trávu, rastliny. Pravidelne navštevuješ Dom kultúry Lúky, Deka Lúky. Hej. Áno, a čo sem chodievaš robiť? Balet. Balet? Ako často a ako dlho už chodievaš na balet? 6 rokov. 6 rokov, to už je pekne dlho. A čo všetko si sa naučila na tom balete? Cviky, špagát. Úlohy redaktora sa v jednom momente nečakane zhostil aj herec Marcel Nemec, ktorý sobotnejšie podujatie v Dome kultúry Lúky moderoval. Marcel spolu s Martinom Takáčom predstavili zaujímavý projekt Pošli tašku. Keď som sa ráno zobudil, tak som ani netušil, že sa so mňa stane redaktor televízie Bratislava. A sme momentálne na Petržalských dňoch, alebo dňoch Petržalky, pri Dome kultúry Lúky. A pri mne stojí Martin Takáč z arcidiocézneho centra, nie arcidiecéznej charity. Dobre som to povedal? Ahoj Martin. Tak nejak. Ahoj Marcel, teší ma veľmi. Celý názov náš je Bratislavská arcidiecézna charita. Vidíš? Tak to je ono. No tak on to vie vyartikulovať, ja mám s tým trošku problém. Martin, prečítal som si, že názov vašej aktivity je Pošli tašku. Čo to znamená? Mám niekomu poslať tašku? Pokojne môžeš. Úplne sa prihlás na náš portál pekne pošlitašku.sk alebo na našej stránke sa dozvieš všetky potrebné informácie. Skrátke, je to projekt, ktorý vznikol asi ako mnohé ostatné reakciou na príchod pandémie počas prvej vlny koronavírusu. Takže samotný projekt sa dostal na verejnosť 24. marca minulého roku 2020, kedy vlastne sme boli asi všetci dostatočne zmetení z toho, čo sa bude diať, čo teraz, je tu nejaký lockdown. A je to taký dobrovoľnícky projekt v každom význame slova, lebo aj tá myšlienka pochádza od našej dobrovoľničky jednej a ten projekt je postavený na týchto dobrovoľníkoch. Myšlienka prišla práve z toho, že táto dobrovoľnička si tak uvedomila, že aha, tak ja mám tiež predsa len staršiu nejakú maminu a teraz bojím sa o ňu, čo teraz. Tak sme to tak nejako rozšírili, že áno, takýchto ľudí, nejakých seniorov alebo odkázaných nejakých ľudí, ktorí sú indisponovaní urobiť si nákup v tom období, bolo pomerne veľa. Tak teraz, čo s tým? Takže reakcia prišla, no skúsme im urobiť ten nákup my. Skúsme im ho doručiť, skúsme im ho vrátiť, aby nemuseli výjsť z domu, aby mohli ale zároveň pekne žiť. Či sú to potraviny, drogéria, to, čo aktuálne potrebovali. Rozumiem, inak tento mikrofón je veľmi ťažký, sa mi trasie z neho ruka a dlho hovoríš. Ale nie, hovoríš perfektne, hovoríš k veci. Ak som to správne pochopil, ja sa zaregistrujem, som senior, zaregistrujem sa na vašej stránke. Ešte raz, ako sa tá stránka? Tak ako ten projekt, pošlitašku.sk alebo charitaba.sk.
OK. A keď sa tam zaregistrujem, tak tam si vlastne napíšem, že čo by som chcel akoby doniesť domov a vy sa o to postaráte a ja to potom zaplatím. Tak funguje to skoro podobne, keďže si uvedomujeme, že väčšina seniorov možno nie je až tak internet friendly. No práve. No, takže fungujeme normálne cez telefón. Čiže je zvláštne telefónne číslo na Bratislavu. Keďže tento projekt funguje aj v iných mestách, nielen v Bratislave, tak teda každé toto miesto, kde ten projekt funguje, má svoje telefónne číslo, čo je pre nich jednoduchšie. S tým, že možno mnoho seniorov samých ani sa nevedia takto nejako prihlásiť, takže počítame s tým, že ich deti, príbuzní, susedia už sú zdatnejší v tom internetovom svete, takže ich vedia odporučiť, vedia im dať ten kontakt. Takže je to také spolupracujúce. OK, to znamená, že keď sú seniori a majú svoje deti, svojich vnúkov, vnúčence, tak im môžu takýmto spôsobom pomôcť. Áno, áno, aj tak. A doručujete 7 dní v týždni? Nie tak celkom, ako som vravel, je to dobrovoľnícky projekt. Aha. Takže je to postavené na možnostiach dobrovoľníkov. Či vlastne v rámci ich voľného času idú, spravia nákup a donesú ho tým seniorom alebo odkázaným takto domov. Ja si myslím, že v dnešnej dobe práve dobrovoľníctvo je skvelá vec, učiť to mladých ľudí, lebo určite, to si myslím, že to je budúcnosť. Povedz mi, s koľkými ľuďmi takto spolupracujete? Vieš to odhadnúť, koľko máte dobrovoľníkov? Tak toto neviem celkom odhadnúť. Viem len, že v rámci tých prvých 9 mesiacov tohto projektu bolo vykázaných u nás nejakých takmer 3000 dobrovoľníckych aktivít. Čiže ich určite bolo pomerne dosť. Myslím, že okolo 300 seniorov v Bratislave a takom nejakom blízkom okolí bolo takto zásobovaných, takže je to určite dosť dobrovoľníkov. Marcel nám niečo prezradil aj o ďalšom projekte. Prezrad nám, že aká je tvoja funkcia na tejto slávnosti Dní Petržalky? Ahoj, tak okrem toho, že som moderátor tohto podujatia, tak som si vyskúšal aj prácu redaktora. No ale hlavne som tu kvôli tomu, že propagujem štúdio Divadla za zrkadlom. To je projekt, ktorý spolu s Miškou Čobejovou a s Zuzkou Hásovou a Maťom Struhárom sme dali nejakým spôsobom dokopy a ideme učiť detičky herectvo. A 21. a 22. septembra bude prebiehať zápis tu práve v Dome kultúry Lúky, takže sa na decka teším. Pre televíziu Bratislava Cyril Žolnír. Relácia Petržalských 13 je na konci. Všetky aktuálne informácie o Petržalke nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Novinky a zaujímavosti z najväčšej mestskej časti vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.